Venezuelu zasiahli dve ničivé zemetrasenia obrovských rozmerov, najväčšie za posledných 100 rokov. Tie obrázky zničených domov ukazujú, že škody sú obrovské. Počet obetí je na teraz 1450, ale je veľký predpoklad, že toto číslo bude rásť, pretože ostáva viac ako 69 000 nezvestných. 10 000 ľudí prišli o strechu nad hlavou, nemocnice nemajú dostatok materiálu, poškodené boli vodovodné potrubia a potrebná bude aj psychologická pomoc. Na pomoc ľuďom sme otvorili zbierku Pomáhať budeme spolu s Človekom v tísni, našim dlhodobým partnerom, ktorý na mieste pôsobí niekoľko rokov a má overených miestnych partnerov. Pridajte sa k urgentnej humanitárnej pomoci pre ľudí, ktorých zastihlo toto nešťastie. Ďakujeme, že pomáhate spolu s nami.